No a... Však už bola rozlúčka vytý z pesinok, tak teraz... A čo to máš v ten pohári? Teraz bude... Čo to máš v ten pohári? Nežeraný moč. Pivo, víno, kofolu. To máš všetko v kope? Kokot, mal si všetko vypínať ale čisté, aby som si mohol aj ja uleť. Ja nechcem, aby som zomrel. Ale z toho to nezomreš. Z toho sa pozbudíš, že... Ty, hej, Danco, nerob zlej imidž. Už vypadáš skoro jak jebnutý reper. A jebnutý pánkač dokopy. Hej. Tak ja akože môžeš povedať, že ja nemám kaziť svoj imidž, jak ja hovorím, že... Jaké záľudné týto ťahy dávaš. Imidž je na nič, tak buď sám sebou. A počúvaj kofolu s pivom a s vínom, ne? Ne, imidž je na nič, tak buď sám sebou. A čiže to znamená, že neoblikaj sa podľa nejakého svojho pojebaného idola, ale oblikaj sa podľa seba tak, jak chceš. Keď si máš chuť obleciť, dajme tomu, že motorky, tašky, boty, na to tráky a mikinu, že napísam, že milujem kofolu. BVS. Tak sa tak oblečem. Alebo dajme tomu, že mikinu BVS. A budeš tam chodiť po meste, jak najväčší elegán. Tak nereč nikoho, asi môžeš o sebe povedať, že som káder, som chlap a pijem len kofolu a všetko vyriešim a nech mi ten, čo má Zabernánho si hovorím, ten, čo má červenú bundu, teda červenú bundu a červené tričko a čo dáva ruku nadol, nahor a pije iba kofolu. Všetko dojbo, čo sa dalo, ty kokot. Ja iba hovorím, že som sám sebou. A když se naseru, budú zarábať taške milióny a potom až prvá vec podpalím pumpu, druhá vec podpalím kultúrny dom, tretia vec alebo dajme tomu po tak hebrejsky, že tretá vec tretá vec. Ne, že som ešte tak ďalej došol. Tretá vec bude taká, že nezhorí na pumpe ani na kultúrnom dome, ale Staneš z popela, No. tretá vec bude taká, že No, čo je tá tretia vec? že zeber určitých ľudí, čo poznám a s ktorými pijavam a s ktorými chlastávam a s ktorými jebávam, ich zeberem radšej to vypne. do Holandska a na Šekvice hodím jadrovú bombu.